Art Dialog. Rozhovory o umení. Ahojte, vítame vás pri ďalšom dieli podcastu Art Dialog so mnou Robertom Pospišom a Martinom Silajom. Ahojte. A našou dnešnou hostkou je speváčka, hudobníčka, spisovateľka, textárka Lucia Piusi. Ahoj, Lucia. Ahoj. Si rada, že si tu, že? Si rada, že si tu. Ja som veľmi rada. Tak sa ťa hneď spýtam, akú zlú radu si dostala, čo sa týka umenia? Pamätáš si, že naozaj zlú radu, čo ti niekto poradil? Fúha, teraz si ma zaskočil. No však to je klasická rada, že technika a remeslo je viac než všetko ostatné. To je zlá rada. Lebo myslím si, že... V takomto, keď to niekto takto povie, tak si myslím, že je zlá. A dobrá rada? Naozaj dobrá? Čo ťa oslobodila? Dobrá rada je na zlato. Mm-hmm. A dobrá rada je, že tá technika a to remeslo môže pomôcť tej tvojej veci, ktorú robíš a vôbec to netreba inak brať. A čo by si dnes robila už inak, ako keď si začínala? Asi by som, tak ako teraz som začala chodiť na spev, si našla dobrú učiteľku, dobrého učiteľa a myslím si, že my žijeme v krajine, kde toto vôbec nemá tradíciu, tak pre operných spevákov je to úplne samozrejme záležitosť, ale ľudia, ktorí si začnú robiť vlastné pesničky, ako keby tým opovrhovali celé to prostredie, je také, že to tom už máš ten talent a ideš, alebo si to nájdeš sám. A vôbec nie je taká tá normálna vec, že tebe treba k tej technike dýchovej, intonačnej normálne pomôcť. A je to také absurdné, že teraz proste v tomto mojom veku pokročilom som chodím na spev a veľmi mi to pomáha. Teším sa na tie pokroky, čo robím. Takže to je taká zmena. Čo by som dopriala, a verím, že už je to možno aj iné aj u nás, že tí mladí speváci vedia, že už treba chodiť niekomu, ale my sme ako keby boli tí pankači, ktorí, to nie, to je blbosť a tak, ale není to blbosť. Proste. Ale vždy si spievala, ne? Že spievala si od desa, si ten typ? Áno, ja som spievala, dochodila som chvíľu do zboru, potom som chodila k jednej učiteľke na spev, ale to nebolo šťastná voľba v detstve. A to je presne tá vec, že ako keby prestaneš to študovať. A potom ťa tá hudba stále láka, lebo ju objavíš v nejakom veku. A neviem, tak keď som objavila Johnny Mitchell v 15, tak som sa do nej proste zamilovala a celý ten album Blue som sa naučila naspamäť, hoci som nevedela anglicky. Už som to spievala akože... Po slovensky to znie modrá, to je... Hej, ale ja som sa to normálne naučila celé, akože foneticky. A ja som sa potom z tej platne, kde boli preklady, naučila, že po anglicky. Akože to bola veľká škola, táto platňa. Tak to nám ešte môžeš celý album Blue zaspievať. Ten máme radi. No ale to je presne to, že to ti pomôže nejakým spôsobom spievať, lebo je to super vymyslené, je to geniálne. A je to proste, stále to mám. Just before our love got lost, you said. Počkaj, na toto nemáme licenčné práva, ale vieš čo, to je... Kúsok, vieš, ak referi, kradneme len trošku. Kradneme len trošička. Čo pre teba znamená ten termín, že dobrá pesnička? Čo to je pre teba? Dobrá pesnička to je podľa mňa niečo, čo ťa proste, čo tebou pohne. A... ten pocit z dobrej pesničky je tak mocný, mocná emócia pre mňa, že to ja keby vždycky bol až nejaký taký prerod, že pochopíš niečo, čo možno si stokrát vedela, už to akože vieš, a zrazu je to taký zážitok, že si to uvedomíš znova. Neviem. Keď dokončuješ skladbu, tak tento zážitok musíš nejako precítiť, vieš, že čakáš na ten moment. Ja teraz hovorím, akože keď ja tvorím, áno, hej? Áno. Aha, no ja si myslím, že to je, keď tá pesnička akože vzniká, tak pocítiš niečo také akutné a máš pocit, že to je prvýkrát v živote a že teraz všetko ostatné ide bokom a napríklad môžeš aj žiť taký ten rodinný život, ale si už prepnutý, už si v tej proste dáva ti takú úplne inú dimenziu. Ja to milujem, že zrazu všetko ako keby išlo jak cez sito, cez tú vec, ktorú práve tvoríš, absolútne jej prepadneš, úplne jej veríš. Aspoň ja. A stále máš tú víziu, tú vidinu, ten
ako keby ten moment, vlastne stále, keď sa k nej vraciaš, on sa oživuje sám. Ten, a môžu to byť fakt, že tie tri akordy, ktoré si už stokrát hral, ale zrazu si tam nejakou linkou prišiel, nejakú vetu si povedal, proklamoval, zaspieval, to je jedno. A vieš, že tam to je, že niečo pôvodné, tvoje, a že sa ti to podarilo a už sa iba namotávaš na to, ako keby ja to tak mám. A ako to máš ty, že keď robíš skladby alebo robíš texty, nehávaš to stále otvorené, alebo máš nejaký rituál, že teraz máš pocit, že teraz to ide, ako sa to dostáva k tebe, tá pestička, možno aj ten text? Ako keby, počkaj, teraz neviem, či sa pýtaš, že či sa to mení, ten text? Alebo... Ne, myslím skôr, že aký si ten tvorca, alebo niekto je taký, že si povie, že od 5. do 7. budem robiť skladby, vieš? Aha. Alebo ty si taká, že si stále pripravená v podstate a čakáš na nejaký moment. Ja som v podstate jak taký rybár pri mŕtvom jazere, sa cítim väčšinu času, že hodím každý deň, každú chvíľu, hodím a nič. A ako pamätáš si nejaký zážitok, že... A potom sa stane zázrak a niečo tam trhne. To som sa chcel spýtať, že či si pamätáš taký zázrak, že pri nejakej skladbe možno, že konkrétnej, že to bolo úplne také, že si vedel, že tak teraz to je presne to, že úplne... No, napríklad vlastne teraz po tom, jak sme vedeli, že koniec tej kapely, už to, sme to si to vlastne aj povedali v kapele, tak ja som si zohnala taký ten nahrávač, taký malý, a vlastne som si tak ako keby teoreticky povedala, že idem teda ďalej sama tvoriť, hej. A Agneška zároveň začala robiť beaty, ale ten moment, keď ja som ako keby si našla prvý rytmus na tom Zoome, som si skombinovala nejaký fixný rytmus s nejakým, čo som si len tak začala do toho ťukať, ozval sa rytmus, ja som chytila gitaru, začala som hrať a to bol taký moment nejakého môjho vnútorného oslobodenia od tej mŕtvej kapely, že to bolo normálne, že znovuzrodenie. To bola pesnička Ja a moji chlapci a vlastne bola úplne prvá, keď som si to nastavila a tak. A to bol taký stav, že ja som sa vlastne iba pustila tými akordami do toho rytmu srandovného, ktorý som si tam naťukala. A jak som to hrala, tak ja som presne zaznamenala textom. Normálne som išla s textom, tie akordy som je normálne tvorilo a podľa mňa on vypovedá presne o tom, že tam spievam, že ja kráčam za svojim chlapcom všade tam, kam povie. A to mi teraz spätne prípada až také archetypálne, že ten chlapec ako keby bola tá pesnička, ktorá sa zároveň tvorí, že to bol proste taký moment silný, že ja som uvidela toho chlapca, ja mám dvoch chlapcov, akože deti, takže to sa tam všetko tak prepojilo ako v sne. A toto si pamätám, to bol úplný moment ako keby môjho takého oslobodenia, že ja sama môžem takto tvoriť pesničku. Že si možno uvedomila, že vieš fungovať ako solo interpret vzhľadom na to, že si dlho pôsobila v kapele. Áno, áno, to bolo sila. Keď si spomenula tú mŕtvú kapelu, je to veľmi komické, že sa volá vlastne Živé kvety. Mŕtva kapela Živé kvety. No ona bola dosť dlho živá, no. 27 rokov bola živá. A ešte aj bude, ale veď živá je. Počkaj. Ne, že vy, ale tá hudba ide. Vieš? Veď hej, ale tak myslím, že ja si myslím, že sme spravili dosť radikálnu a správnu vec, že kým to bolo živé, po posledný koncert v Bratislave, v Novej Cvernovke, to bolo živé. A potom sme zažili jeden koncert v Čechách, niekde na severe, kde bolo aj málo ľudí na šťastie, ale čo je, môže byť jedno. Ale v ten moment som vedela, že sme mŕtva kapela a sme skončili. A myslím, že sme spravili správnu vec, že sme nikdy to nepomenovali Živé kvety a už to bolo mŕtve. Jasné. My sme spolu spravili, vlastne s vami sme robili ešte album posledný, Salto na rozlúčku, ale robili sme spolu aj takú Supernova session, kde ste vlastne vyhrali také akustickejšie zostave, tak zahráme si z tohto titulu skladbu, dáme si skladbu Cesty, ktoré nevedú nikam. Cesty, ktoré nevedú nikam.
hlavou zakrutou za siedmými horami ťa čakám. Tvoja duša volá ťa tam, kde si ešte nebol. Po dlhých útrapách túži sa znovu spojiť s tebou. A láska je volavka, ten voľný vták. Cesta je rozprávka, nechaj všetko tak. Láska je volavka, ten voľný vták. Nechaj všetko tak. Za siedmými horami ťa čakám. Tvoja duša volá ťa tam, kde si ešte nebol. Po dlhých útrapách túži sa znovu spojiť s tebou. A láska je volavka, ten voľný. Nechaj všetko tak. Láska je volavka, ten voľný vták. Cesta je rozprávka, nechaj všetko tak. Cesta je rozprávka, nechaj všetko tak. Máš to ty tak, že hľadáš nové pesničky, napríklad na tom Slovensku, že počúvaš, čo sa deje? Alebo si už na tom starom, čo máš nejakú databázu? Vieš čo myslím, že či si hľadač? A ja hľadám. Mňa napríklad zaujíma všetko možné, aj rada objavujem. Niekedy je to objavovanie také deprimujúce, že sa snažíš niečo objaviť a nič ti to vlastne nedá. Ale mám našťastie dosť kamarátov, ktorí keď niečo objavia a moc o tom rozprávajú, tak už si dám tú námahu a si to vypočujem. Sú proste otravní, do niekoho sa to rozprávajú. No zrazu o tom melu asi, tak už si to pustím aj ja, alebo čo. A potom si proste to objavím aj sama pre seba väčšinou, že dosť máme taký spoločný ten vkus vlastne tej našej novej kapele, čo sme ostali s Agnes Loveckou zo Živých kvetov, s Ďurom Mironovom zo Živých kvetov a s Mišom Lašanom, títo ľudia. Vlastne iba Mišo Lašan hrá na bicie a ja hrám na španielku, ale už hrám aj na synťačík, alebo teda na nejaký klávesík a ostatní hrajú, Ďuro hrá na gitaru a vlastne, ak sa to podarí, tak možno k nám príde Stanka Apfelová. Každú chvíľu už sa to ukáže. Tak budeme vlastne už piati. Ťaháte no to stále k takej kapelnej postave? Áno. Akože, pravda je taká, že niečo sa zmenilo a ja si trúfam zahrať už koncert aj sama. Ja sama som prešla takou premenou, že som začala na tom normálne pracovať, chodím na ten spev. Normálne som si povedala, že nebudem robiť žiadnu inú prácu. V klube pod lampou už som len tak na diaľku, že keď chcú niekoho, koho môžem vybaviť, zavolám, ale vlastne už som sa tak preto rozhodla, že ja proste robím tie pesničky,
Možno napíšem ešte nejakú knihu niekedy raz zase, ale tie pesničky, to je moje a ja chcem preto žiť a to je môj život a ráno vstanem a prvé, čo robím, že si začnem rozcvičovať hlas podľa toho, jak mi moja učiteľka spevu povedala, keď deti dám do školy a možno, že som si na to nikdy netrúfla a trúfam si na to až teraz, tak to ako keby pred 50-tkou a myslím si, že to je úplne správne a že treba trúfam si na to pred 50-tkou, je, to by mohol byť nejaký slogan, to je dobre, trúfam si na to pred 50-tkou. Ale trúfala si vždy napríklad to, že vždy si robila texty po slovensky. Mm-hmm. Teraz je rozdiel, proste kapiel aj slovensky, že robia po anglicky, že v čom teba tá slovenčina, ne že fascinuje, že lebo vieš, to sa pýtajú proste všetkých, ktorí robia slovenské pesničky, že prečo to neurobíte po anglicky. No ja v tomto mám taký radikálny názor. Ja si myslím, že nikdy nemôžeš spievať v inom ako materinskom jazyku. Keď sú niekto je dvojazyčný, to je niečo úplne iné, ale väčšina tých ľudí, to je potom na tých festivaloch, sme sa vždy zabávali, že for you spieva, ne, spievačka zvučí sa a potom povie Honzo, pridaj mi tam trochu víc halu. No a to spievala a si, pre neho, vieš, no, for you to bolo pre Honzu, ne? Honzo, ako je výši. Také, no. Že ja, mňa ale vždy tá zaujíma, čeština tá ide tvoja, do toho. Mňa tá výpoveď zaujíma tvoja, ktorá ide z tvojej hlavy, rovno zo srdca a z tvojej hlavy a tu nikdy nepovieš po anglicky. Takže si myslím, že väčšina tej angličtiny je účelová. No a ja som vedomé neúčelový človek, čo sa týka tvorby, je, akože ako náhle človek začne v akejkoľvek kategórii účelu robiť tie veci, tak je pre mňa stratený. Podľa mňa ty môžeš len sa snažiť spievať nejaký svoj život, nejakú svoju cestu vyspievať a tými textami to akože zaznamenať pre nejakých iných ľudí, ktorých to možno zaujíma alebo ktorí tiež sú na nejakej podobnej ceste a vlastne ty, ja, aspoň ja som už na to prišla, ja sa tým liečím a je zázrak, že mne píšu ľudia, že sa tým tiež liečia, alebo sa to dozviem, že niekto sa tým tiež... Ja som tak šťastná, že môj život není úplne márny, keď sa tým niekto tiež lieči. Ale aj keby som o nikom nevedela, tak ja sa tým proste liečím a dokážem ísť ďalej a dokážem si zachovať nejakú takú autentickú cestu a nesnažiť sa to ako keby odrbávať, lebo tie pesničky ti pomôžu na tej ceste, to je normálne tak. Premýšľala si niekedy nad publikom? Živé kvety mali pomerne a majú pomerne veľké publikum. Tie skladby poznajú a že či to niekedy malo na teba, lebo na koncerte to má veľký vplyv, tá interakcia. No to ti veľmi pomáha, no. Hej, ale jasne. Že či aj pri tvorbe si nad tým nejako premýšľala? Pri tvorbe, absolútne ma to nezaujíma. Že pri tvorbe si nekompromisná. Akože, ale v podstate ani aj teraz nevieš nikdy, kto ti príde, koľko tých ľudí bude, raz je viac, raz je menej. V podstate to je úplne, podľa mňa, keď nad tým človek začne rozmýšľať, tak už je takýto maličký a už sa podriaduje nejakému démonovi publika a to je to najhoršie, čo môže v tej tvorbe spraviť. Démon publika tiež ináč výborná. Všetkým kapelám hrajúcim tvorčiu hudbu na Slovensku odporúčame názov Démon publika. To je, okamžite vidím ten obal pred sebou. Vieš? Tieto Démon názvy publika. Kapiel sú super. Démon publika je, a samozrejme koncerty budú plné. No a máš taký pocit, že máš hrozne veľa skladieb urobených. Tento fenomén, že je tam aj možno nejaká úplne stará skladba, ktorú keď si aj teraz dneska zahráš, že sama, alebo tak, vieš, že máš pocit, že toto je úplný stret? Máš takú nejakú skladbu? Vieš, že si povieš, že toto mi, ne, že vyšlo, to není dobrý termín, že vyšlo, ale že tam som to úplne tak vykreslil, že to vlastne nezostarne. Lebo pre spevákov je niekedy problém od textáru, že spievať staré veci, kde si povieš, že to už je tak, vieš, že neviem. Práve, že ja som teraz takým tým radikálnym vývojom prešla takou premenou k tomu, že máme novú kapelu, ktorá môže hrať buď celá, môžeme hrať iba My Terrible Twos duo autorské s Agnes, alebo môžem aj sama zahrať a hráme tieto nové veci, ktoré už máme vymyslené a bavia nás hrať. A zároveň som sa ako keby oslobodila od tej smrti tej kapely, ktorú sme toľko mali a vyťahujem si tie pesničky normálne, jak sa mi zachce. Hrám si aj Živé kvety doma. Zrazu sa ako keby vraciam k tým pesničkám a sú to normálne také objavy, lebo to už je jak objaviť niekoho aj iného. Vlastne tak objaviť takú starú pesničku, ako napríklad si zahrať pesničku z prvého albumu Nevidím nikoho, len teba. To už je pre mňa fakt, ako keby ju zložil niekto iný, alebo v inom živote, alebo... A je to
také zaujímavé sa na to pozrieť. A musím povedať, že napríklad konkrétne táto pesnička ma úplne bavila si ju zahrať. Že bavilo sa ma, mala tu ako keby tú čarovnú gulu, do ktorej som sa pozerala. To som myslel, že to je presne tá čarovná, áno. Lebo to sa ti podarí, snaží sa o to podľa mňa stále, každý songwriter, každý pesničkár, ale že není to podľa mňa len záležitosť teba, ale možno nejakých, pamätáš si také obdobie nejaké v živote, že čo si mal pocit, že teraz sme v tej zlatej gule, alebo tej striebornej, alebo priehľadnej, alebo jakej? Vieš čo, ne, akože, ako keby my sme v tom boli vždycky naplno, takže ja si pamätám len keď sme v tom boli úplne naplno a potom tých pár posledných rokov, kedy to vlastne medzi nami s Balíkom už nebolo dobre a to bolo smutné, ale napriek tomu vy ste s nami nahrali vtedy album Salto na rozlúčku a ja si myslím, že aj vtedy bolo, sme v tom boli nejakým spôsobom naplno, len náš vzťah už bol vlastne mŕtvý. Ako keby ten kamarádsky a takýto tam proste došlo k tomu rozchodu nejakému vnútornému. Čo sa deje, proste čo je normálne asi v takých dlhodobých vzťahoch, proste tak to je. A ja skôr mám pocit, že keď si tú pesničku konkrétne zoberiem, takže ja presne viem, jak vznikla, vidím do toho strojčeka a trošku niekedy si poviem, že toto sme trošku prekombinovali. Mm-hmm. Čiže analyzuješ spätne pesničky? Ale niekedy viem, že toto bolo jak z jedného kusu a viem to spätne veľmi teraz ako keby tak vidieť veľmi nekompromisne. Už na nich nelpieš, už je to vlastne strašne dávno a sú to vlastne pesničky už nejakých iných bytostí a môžeš vidieť aj dovnútra, aj zvonku, aj zvnútra. Takže to je taká výhoda. Tak si dáme ďalšiu skladbu za Supernova Session. Živé kvety, viem, že sa to dá. Ja viem, že sa to dá.
Mali sme tu našeho spoločného kamaráta, člena Živých kvetov, kedysi Martina Šútovca, Šútovec. On hral na prvom vašom albume. Hej, na Benčo. A on hovoril, my sme sa vlastne pýtali, že čo je pre neho taká bratislavská kapela, akože povedal Kosúznosa, ale povedal aj vás, samozrejme Živí kvety. Čo je pre teba Bratislava napríklad? Vieš, akože pre textára. Že má, čo, to, ako, čo to je pre teba? Ako téma, alebo ako priestor? Vnímaš sa tak, že si bratislavská pestiškárka? Ale áno, ja si myslím, že hej, že som tu aj vlastne. Vedome, aj chtiac, aj nechtiac, by som to tak povedala. Vieš, čo si myslím? Že my tu máme nejaké svoje... Nieraz jeden český novinár povedal, že vy ste taká, že ja milujem tie kapely, že to sú také tie bratislavské spodné prúdy. To som si zapamätala. Ináč tiež dobrý názov pre kapelu, že? A vidíš tú partiu, že? Tam už je to troška rezignované, vieme, že nebude to cestovku, ale do 70 ľudí dojde, no. Áno, poď bratislavské spodné prúdy. Presne, si to myslím. Ale troška aj brady dlhé sú tam, vie. Jeden stále chce hrať na elektrickú gitaru a nevie to. Vieš, celý život akustika. No dobre, tak Jožko, môžeš hrať na elektrike. No a čo? Bratislavské spodné prúdy sú jasné, no. Všetci sa tam raz stretli. Všetci. Ale... Nemusíš si nič nosiť, vieš, že to nástroje bude. No a čo on ti povedal? Čiže škvrka v bruchu to určite zaznamenáva, ten no, mikrofón. No to ne, to bratislavský spodných prúdoch, ktoré nemôžete. No a on ti čo povedal? Použiť, to je to demon publika. Čiže mám doma strach, jak v škole, vieš. No to ešte no. Ne, to ešte tie otázky prídu, také strašidelné. Hej, najprv ste taký zlatý. Najprv sme zlatý a potom daňové priznanie, sociálna prísmena, ne. No a čo on ti povedal, že vlastne... A že my sme taká kapela a mňa to tak zaujalo, lebo nás dalo do takej peknej priepasti s Ursíným a taký, čo on ako Čech, akože má napočúvané, tam bol, že Hrana, Ursíny, my a tuším, že už neviem ani kto. A to bola taká celkom dobrá spoločnosť. Akože, a čo si myslíš, čo tých Čechov vlastne láka? Že no alebo v ich Čechách, no vlastne. Presne, že zúžili sa do týchto kapiel. Vieš čo, ja mám pocit, že oni majú v podstate, oni sú odchovaní na textároch. A oni vedia doceniť, keď pesnička ako keby niečo hovorí. A mám taký pocit, že nás si tak ako keby stiahli k sebe, že to, im niečo hovoria tie texty, dokonca ani nejak nefilozofujú o tom, že tá slovenčina je už zabudnutá, akože ja mám pocit, že aj mladší, aj starší nám chodia a s textami nemajú problém, alebo teda s pesničkou so slovenským textom nemajú problém. Cítim sa ako súčasť tých ľudí, ktorí tu... Tej Bratislavy, ktorá vždycky sa snažila ako od môjho detstva o tú pesničku a to bol presne ten Ursíny pre mňa bol. Potom tu boli prúdy, alebo čo. A to tam napríklad mne sa nikdy tak nepáčilo. Ale aj to už je postoj, že sa ti to nepáči. A potom občas sa niečo akože aj z tých takých kapiel, ktoré sú v rádii, niečo sa k tebe dostane. Neviem, proste žiješ v tom prostredí a páči sa ti to prostredie. No, napríklad my sme chodili do českých pionierských táborov ako deti a nám všetci tam zavideli, že Elán, čo je pre mňa úplne... Ale oni mysleli teraz... Elán, čo sa týka aktivít, že máte Elán, že ste športovo nadaný a neustále chcete pracovať. Ale bolo vždycky to, že neviem, to akože teba určujú aj tie šity, aj tie sajrajty, ktoré počúvaš. Ty si mal tú viedenskú televíziu. Ako decko my ste mladší, ale my sme proste takto čumeli, keď boli proste... pesničky na viedenskej telke, proste keď Freddie Mercury s vysavačom behal a spieval I want to break free, ja som myslel, že sa zblázim, ja som nevedel, čo sa deje, kde je sever, to bolo proste totálna avantgarda a zároveň... Vieš, máš už teraz pocit, lebo ty si to tak povedal, že pred 50-tkou mm-hmm. aj všetko, že sa tak ukludnila deti. No neukludnila to. Ne. Ako, máš pocit, že vieš, čo sa deje, alebo občas sa to... Vieš čo, ja mám pocit, že v tomto si stále taký 15-ročný. Že ja to, ale niečo už máš ako keby zažité a už sa možno tak nebojíš niečo, ale zároveň si sám na seba ako keby spravíš novú pascu, že teraz som si vymyslela, že pôjdem hrať solo koncert, no to poviem úprimne, že vyskúšala som si to pred jedným filmom, že tri pesničky a bola som úplne akože
posratá, keď som šla na to pódium sama. Proste človek si tu skomplikuje rád a tak to má byť. No. Ale tá Bratislava je... Že v tej kapele si bola taká viacej ako súčasťou niečoho. Jasné, jasné. Teraz si všetko musíš zrazu sám, že prepnúť si zvuk na tom synťačiku, teraz hrám na tom len rok, vieš, necítim sa jak nejaký klávesak, ale mám vymyslené tie pesničky, viem ako to hrať a chceš to dobre zahrať a vlastne si ušieš na seba takú búdu, že ale tak verím, že keď si to sama dokážem a baví ma to, takže keď nejakých pritiahnem, čo ich to bude baviť, tak super. A máš trému, keď ideš vystupovať? A ešte som takto len fakt len raz hrala a teraz už máme niečo dohodnuté, že s Agnes pôjdeme dve, lebo Ďurovi sa teraz narodí druhá dcera, tak nejaký čas bude táto na plný úvezok, tak sme vlastne neplánovali. Mu, samozrejme. Ešte sme všetko nechali tak bokom, že to, ale hráme už viac ako rok v tejto novej našej kapele Terrible Twos a ideme, čo skoro dokončíme ten prvý album a ideme ďalej. Ja si myslím, že pesničky akože aj s textom... Aj s vami chceme ešte robiť. No samozrejme. Pásne. Áno, aby sme mi nezostali strašne v Bratislave. My niekde pri Miletičke sa budeme obšmietať, keby niečo. Tam sme boli. Teraz vlastne dokončujeme ten album s Erikom Horákom a hrozne sa teším, že sme vlastne takto zakotvili. Je to fajn. Ja si myslím, že pesničky ako také sú vlastne také malé príbehy. Vieš, že každá skladba, že proste všetci tu robíme, ak tu sedíme, robíme pesičky a že vlastne nám to vytvára nejakú akože aj cestu životom, že je no. To také, vnímaš to ty tak, že, lebo nepočúvame my napríklad svoje staršie dosky, není to nejaké naše hobby, ale že keď počuješ nejakú skladbu starú, hodí ti to aj spomienky a všetko, alebo to už je tam taký odstup? Ja si strašne veľa pamätám okolo každej pesničky. Ja si pamätám napríklad, čo sa toho týka, že o čom je, tak to akože nikomu aj nebudem vešať na nos. Raz mi tak Bálik povedal, že nehovor mi, o čom to je. Akože, a presne to rešpektujem, že to není vôbec podstatné, ale ja si pamätám moment, kde som sedela, ty kokos, tuto. Raz som videla dokument o Nohavicovi ešte dávno. A on chodil a sprevádal toho akože režiséra, ukazoval mu a nechápala som, že čo mu on ukazuje, že túto v kuchyni, že tu zložil to a to, a ukazoval svoju kuchyňu, tam mal nejakú mikrovlnku a pripadalo mi to také opäť. Vtedy som ešte vlastne moc pesničky nerobila, to som bola ešte mladúčka úplne. A teraz viem, že áno, on to ukazoval, bo jemu sa viažu tie spomienky na tú tvorbu pesničky so strašne veľa vecami. Že ty si vtedy tak aktivovaný, podľa mňa, keď tvoríš, že si presne pamätáš, že normálne, čo si, keď sa ti vytreštili oči, keď ten nápad konečne prišiel, tá ryba zabrala, tak ty si zapamätáš, že neviem, mláku, ktorú si akože prekračoval, lebo ja neviem, proste, že... Aj keď si to s niekým skladala, ako ja napríklad, že s Bálikom, ja si presne pamätám, kde sme sedeli. Či to bolo v jeho detskej izbe, alebo v jeho už novom byte. Viem, že napríklad pesnička Sama sebou, že sme ju tvorili a my sme sa potom dozvedeli, že v tom momente bol Bob Dylan v Bratislave. A normálne, že bol na tejto hrádzi, na bicykli s nejakou kamarátkou. Zastavila okamžite za vami, ne? Ale ne, že bol tam a my sme vtedy tvorili túto... Vieš, aj my, keď tu bol Bob Dylan, vtedy tiež si pamätám, kde sme to každý debil si pamätá, čo ne. Ja určite niekde aj teraz. Určite teraz, za chvíľku dojde, vieš? Ne, nedojde. Ale som ráda, že sa mu vyhnem, že už... Už ho sáčilo, že? Ešte ako, že... Áno, spúr na tom bicykli na hrádzi. Ale máš to tak, že zaujal ťa niekto mladý možno na Slovensku teraz? Vieš, tá mladá, akože, podľa mňa z pesičky sa robia stále, lenže či to sleduje, že mala si nejaký taký objav, že si povedal, že toto je dobré a povedala by si to aj ľuďom, že aby si to vypočuli, je to nejaký mladý muzikant, respektíve mladší, jak my, čo tu sedíme. Ale vieš čo, jak som v tom klube pod lampou absolvovala veľa koncertov, všelikto ma všeličím zaujala, ale nemám teraz nejaký taký, že totálne, že objav, že si poviem, že aj s Naviakom, aj, ale každý z tých mladých, akože oni už ty všelijaký, ty 20-ročný, proste môžeš si hrozne veľa aj ty od nich akože zobrať. A niekedy sa mi páčila, že táto pesnička sa mi páčila. Potom boli tri, ktoré mi nič nepovedali. Proste je, tak by som povedala, že títo úplne mladí, ktorí teraz akože napríklad aj u nás v klube hrali, ktorých som počula, tak niečím ma každý zaujal, alebo skoro každý. Ale nemám nejaký úplný objav. Teraz ma normálne nenapadol niekto akože taký, že by som padla z nôh. Ale počúvam napríklad, ja napríklad rada objavujem reperov. Uh-huh. A mám rada niektorých tých, čo sú mladší, že prezident Lurider ma bavia niektoré jeho veci, niektoré viac, niektoré menej.
Takých, že mladších, možno ne úplně takých tých, že čo sa teraz zjavia, tak ty si myslím, že to je vždycky také, že keď taká stará kráva, jak ja sa pozerá na niekoho mladého, tak akože... Ukazuješ na mňa, to mi veľmi lichotí, ale to mládi je pryč. Keby ťa niekto oslovil... Tak vy už nejste taký ja mladí, viem, že? Keby ťa niekto oslovil z tejto generácie, že by chcel napríklad, aby si, či by si mu napísala skladbu, alebo že by si chcel s tebou zahrať. Vieš si to predstaviť aj takéto spojenie? Ale veď by som kľudne podľa toho, že kto a čo a ako a akože nebranie, človek je zvedavý, nebranila by som sa nejakému pokusu, ale takto, že napíš mi skladbu, ja by som asi mohla len slúbiť, že ja môžem skúsiť počkať, kým ja niečo napíšem a môžem to potom ponúknuť. A urobila si to niekedy, že si napísala niečo a posunula si to ďalej niekomu? A zraz odo mňa Silvia Josifovská chcela pesničku. A ja som normálne to tak mala v hlave a ja som bola v takom tvorivom vtedy záchvate, že som fakt vymyslela pesničku, nakoniec ale ostala nám, lebo ja neviem, či ona ju nechcela, alebo... Čo to bolo? Nakoniec, už ma máš. Uh-huh. A bola taká, už ma máš ako slnko, ako vzduch, ktorý dýcháš, ako dáš. Čiže Silvia Josifovská myslela, si ju môže zobrať kedykoľvek späť, no. Ako ja, hoci kto si ju môže, môže si hoci kto tú pesničku, ako hoci ako našu, si môže zobrať a hrať, akože to není problém. Ale myslím, že som myslela na to, že je taká akože blúzová, že som jej chcela, že som sa pokúsila o také blúz a neviem, proste potom z toho nejak zišlo. Ale možno, že som nakoniec sme si ju hneď aj my tak privlastnili. Prvej to, že možno vyšetrovanie by nás privedlo inde. Že, ale, no, že... Teraz sa to Silvia dozvedela, že to skladba je ne. Jaj. No, myslím, že ne. Čo ťa potešilo naposledy tak veľmi za posledné obdobie? Čo ma potešilo? Ty vole, ty máš také ťažké otázky. To som si myslel, že povieš hneď. A teraz myslíš ako z hudby? Hociak, hoci ne čo? Z hudby, hocičo. Je, tak najviac nás povie, kam sa tá naša nová kapela akože nejak posunula, že už má svoj vlastný zvuk. A Agnes začala hrať na takom nástroji, že Moog. Či Moog, či čo to je. Moog a Moog môže byť úplne kľudne to isté. A to začala tam sola na tom strúhať a myslím, že sme že už sme není v tom, že sme sa museli ako keby sami niekam dostať, aby sme boli proste s iným zvukom, inak nejak to celé sa muselo vymiesiť. Ďuro hrá na elektrickú gitaru s čistým zvukom pod moje tóny textov a celé to má taký úplne svojský šat alebo cíti, zvuk. Že tí ľudia objavili v sebe aj nejakú novú farbu? Nejakú myslím, farbu? Že všetci sme objavili a že tešíme sa teraz jak malé deti proste, že to je najväčšia radosť moja teraz. Toto. Ja som čakal, že povieš, že ťa potešili deti. Ale tak deti ma tešia stále, veď čo budem o tom hovoriť, to je také... Je to veď tam. Deti, jaj. Ďakujeme hosťom, Art Dialogu bola Lucia Piusi. Dík, že si došla, Lucia. Ďakujem aj ja vám. Vznik podcastu Art Dialog z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. Vyrobilo občianske združenie Art Fabrik.